Мы, безусловно, ценим ваше решение приехать на празднование 80-й годовщины победы в Великой Отечественной войне. Мы сейчас только с вами перекинулись несколькими словами. Знаю о сложностях, возникших с прилетом в Москву. Чинили такие препятствия логистические, но тем не менее вы здесь, и я думаю, что вот те, кто пытаются вас сдержать в каких-то ваших планах, лишний раз убедились, что лучше этого не делать. Все равно своей цели вы добиваетесь. Vážený pán prezident, dovoľte, aby som vám a vašim spolupracovníkom poďakoval za pohostinnosť a starostlivosť, ktorú ste nám dnes prejavili počas našej návštevy tu u vás v Ruskej federácii v Moskve. Má to samozrejme podobu sankcií, ktoré nefungujú a ktoré často poškodzujú samotnú Európsku úniu. Mňa mimoriadne prekvapuje, a verím, že o tom budeme hovoriť, návrh Európskej komisie, pokiaľ ide o tzv. Repowering, to je zastavenie importu všetkých dodávok energií z Ruskej federácie do Európy. Pokiaľ sa o týchto veciach chceme rozprávať konštruktívne, poďme sa o tom rozprávať konštruktívne. Ale vy budete veľmi dobre rozumieť, čo teraz poviem. Ak si niekto myslí, že zajtra Slovensko kúpi nejaké palivo v Westinghouse a to palivo strčí do reaktorov, ktoré sú ruského pôvodu, že to bude fungovať, tak sa veľmi mýli. Je tu pán minister energetiky a vie, o čom hovorím. Zastavenie toku plynu, hoď aj v malých objemoch, je to rozdielový plyn, spôsobí ďalší nárast cien plynu v Európe, spôsobí nestabilitu. Nehovoriac o tom, že pri spracovaní ropy naše rafinérie v Slovnaft boli stavané na ruskú ropu určitej kvality a preto ostatné dodávky môžu spôsobovať technologické ťažkosti. Neviem, a hovorím to tu veľmi otvorene a predpokladám, že sa to dozvedia aj naši partneri v Európskej únii, ako sa budú prijímať príslušné legislatívne akty. Ak sa príslušné legislatívne akty pri repoweringu budú prijímať jednomyseľnosťou, teda bude potrebných všetkých 27 členských štátov, dopredu hovorím, že budeme vetovať. Ja som včera na tom stretnutí povedal verejne, že nepodporujem myšlienku novej železnej opony a naopak budem všetko preto robiť, aby sme cez tú oponu si mohli podávať ruku a hľadať normálne formy spolupráce. A ešte viac mám záujem podávať ruku. Dnes som dostal odkaz od pani vysokej predstaviteľky Európskej únie pre zahraničné vzťahy, že stojím na nesprávnom mieste histórie. Nie celkom dobre rozumiem tejto poznámke pani vysokej predstaviteľky Európskej únie. Ja si myslím, že našou povinnosťou je komunikovať a chcem poďakovať, pán prezident, že som okrem protokolárnych povinností, ktoré som dnes ráno mal možnosť rokovať aj bilaterálne.